Natiahni a páku daj dopredu. Páku dopredu. Počkaj. Keď chceš natiahnuté to už je. No dávaj, máš 5 sekúnd. Tak jo. Dávaj. To bol nápad. Ani jeden problém nebol. Krása. Konec, kurec, čo Len to rýchlo sa míňa. Veľmi rýchlo ide. No, ešte pocity po strelbe. No poďme. Teo, lepší, Teo, ešte nejdelší sex. Ja som to chcel vidieť. A teraz girls go wild.